Dobrý deň, vitajte. Pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky Andrej Danko vás bude v nasledujúcich minútach informovať o aktuálnom stave modernizácie ozbrojených síl a o dlhodobom pláne modernizácie ozbrojených síl. Nech sa páči, pán predseda. Ďakujem. Dovolte mi, aby som sa v krátkosti vyjadril v prebiehajúcej schôdzi Národnej rady Slovenskej republiky, ktorú iniciovala opozícia. Dovolím si, tak ako som vystúpil v plene Národnej rady Slovenskej republiky, naozaj potvrdiť konštatovanie, že stav ozbrojených síl je zlý a žalostný. Je to však problém celého vývoju armády Slovenskej republiky od vzniku Slovenskej republiky, kedy sme žili a dožívali s dosluhujúcou sovietskou technikou a kedy je pred nami veľká výzva pre zbrojenia. Mám veľký a blízky vzťah k armáde. Slúžil som rok a videl som útvary ako Lešť, Sliač i centrálu armády Slovenskej republiky. Osobne poznám nespočetné množstvo ľudí v armáde. Viem, že sú to dobrí a pracovití ľudia, skromní ľudia, a preto som pri výbere ministra obrany Slovenskej republiky vybral človeka, u ktorého som rok slúžil. Možno aj niektorým krikľúňom v sále Národnej rady by som taký rok služby u generála Gajdoša doprial. Možno by videli veci inak a nepochybovali by ani sekundu o tom, že pán generál Gajdoš je zárukou transparentnosti a čistoty procesov. Ja som nenominoval na ministerstvo obrany členov SNS podľa stranických knižiek, ani som ich nepchal do funkcií a ani nie je možné, aby sa dostali na pozície, ktoré dnes zásadne rozhodujú o nákupoch, technických požiadavkách. Teda chcem na úvod povedať, že ak tu niekto hovorí a porovnáva priebehy na ministerstve obrany s históriou Slovenskej národnej strany, počul som šialenstva, porovnania, nástenky s vecami, ktoré na obrane prebiehajú, tak sa voči tomu dôrazne ohradzujem. Áno, takých ľudí, niekedy odvážnych a šialených, ako vidíme aj v opozícii, som zo SNS vyhnal. A robil som všetko preto, aby som zo SNS ukázal jasnosť, čistotu a transparentnosť pri financovaní SNS, keď som ju dostal do parlamentu. Všetko, čo je zo SNS nové, som si oddrel. Som v politike od roku 2006. A preto sa ma dotkne, keď niekto umelo spája veci, ktoré som ja ovplyvňovať nevedel. Takisto by som chcel povedať, že na tejto schôdzi jasne minister obrany, ktorý, ja hovorím, je jedným z najlepších ministrov obrany Slovenskej republiky, a nech sa mu každý pozrieť do očí, ten, kto ho kritizuje, spochybňuje jeho odbornosť. Keď niekto je 45-50 rokov vo zbrojných silách, keď niekto bol na misii v Bruseli, rozumie problematike, prešiel útvarom, bol vo vedení, nech niekto povie lepšieho ministra obrany, človeka, ktorý dokáže strážiť procesy, je garanciou odbornosti, a nech ten potom kritizuje. Hovoril som o ministroch, ktorí prišli zo súkromnej sféry, prišli z obchodných domov a museli sa rozkúkať, čo s ministerstvom obrany. Pán Gajdoš je pripravený človek. Čo ma osobne mrzí, že v poslednom období vo vzťahu k ministerstvu obrany zaznievajú mediálne klamstva. Chcel by som ale na úvod jasne deklarovať, že keď som menil Slovenskú národnú stranu, tak som jasne hovoril o proeurópskej, proatlantickej orientácii a o priateľských vzťahoch aj s Rusmi, aj Američanmi, aj so Židmi, aj s Poliakmi, aj s Maďarmi. Ak to niekto nevníma po mojom predsedníctve SK Press, ak to niekto nevníma po mojom vystupovaní ako predsedu Národnej rady, tak to ešte raz dôrazne hovorím. Nikto na ministerstve obrany nechce kupovať ani staré sovietské, ani ruské výrobky. Ak niekto hovorí, že niekto chce kupovať MIGy nové, tak je šialenec. Ak niekto o tom píše, tak klame. Jasne bolo pomenované, že v hre sú dva výrobky, ktoré sú buď proatlantické, alebo proevropské. To isté platí aj na iné výrobky. Ale ak ešte niečo na Slovensku vyrábať vieme, či sú to maskáče Kanady,
či sú to obrnené vozidlá, musíme urobiť všetko preto, aby sme ich tu vyrábali. Ešte dnes v ozbrojenom priemysle na Slovensku pracuje 4000 ľudí. A my máme poslednú šancu pri tomto prezbrojovaní ich zachrániť. Takže ak tu sú podsúvané informácie od priateľov lobistických skupín Globseku, akými sú niektorí novinári, a osobitným expertom na obranu sa stal pán Šnídl, ktorý sám hovoril o lobizme a nebezpečenstve, ktorý evidentne a systémovo klame v reportážach a v článkoch, tak ja hovorím, posledné klamstvo, že bola zrušená súťaž na radari, je klamstvo. Áno, sú tam technické problémy pri vyhodnocovaní, ale súťaž nebola zrušená. Prebiehajú procesy k tomu, aby v kombinácii s nákupom lietadiel bolo riešenie pre armádu čo najefektívnejšie. A ja neviem, či bude zrušená, ale nech ma nikto nespája s tým, že idem kupovať ruské, sovietské a iné radary. Nech, prosím, klamstvá prestanú. Po druhé, ak tu niekto hovorí, že nominanti Slovenskej národnej strany kúpili 81 obrnených vozidel alebo idú minať miliardy na kúpy, tak vám ešte raz hovorím, že sa nič nekúpilo. Nikto nič nekúpil a nekupuje. Je tu možnosť projektu štátnej slovenskej spoločnosti so štátnou fínskou spoločnosťou na vývoji výrobku, ktorej áno je záujem, aby bol v maximálnej miere vyrábaný na Slovensku. A ak poslednú šancu nevyužijú zbrojárske fabriky na Slovensku a ľudia, ktorí tu pracujú v obrane, v Dubnici a všade, tak potom si urobme medzinárodný tender a buďme ako nejaká rozvojová krajina a urobme si výberko a težme sa zo západných vozidiel. A ja nehovorím, že nie sú ďalej vo vývojoch, že nemajú lepšie výrobky. A ja hovorím, že zachraňme to, čo sme v 90. rokoch zlikvidovali a je tu posledná šanca. Tak ako bojujeme o presadenie Zuzan, urobme výrobok, ktorý znova pozdvihne zástavu Slovenska a slovenských zbrojárskych fabrík. A pýtam sa teraz, a čo robím v pokyne ministrovi obrany v tejto veci zle? Áno, ja chápem senzačné reportáže, ako sú zase porovnávané aktivity na obrane s našimi predchodcami. Aj chápem, že vás tu niektorých teraz nepresvedčím. Ja len prosím o trošku pochopenia a musím oceniť niektorý postoj opozičných politikov, ktorí zvolávali túto schôdzu. Najprv by som chcel povedať, že je mi ľúto, že keď rečnil minister obrany, teda keď sa tak dopytovala opozícia, aby tu bol a rozprával hodinu, že zrátate opozičných politikov na ruke. O čo ide? Ide len o to teatro, mať na Facebooku svoj status, zakričať, dokopať, uraziť, stratiť sa domov. Pretože, ako som povedal, nestačí vám mať internetovú stránku a máte politickú stranu. Dnes môžete čokoľvek povedať, ľudia cez svoj iPhone, Samsung vidia okamžite správu, ktorú neoverujú, ale je tu aj zodpovednosť médií. Zodpovednosť za tento štát, tak ako ju ja mám ako predstaviteľ a predseda Národnej rady, ako ju má prezident, ako ju má predseda vlády. Áno, žijeme v dobe, kedy šialenstvo, informácia sa neoverujú, kedy zabezpečujú politické body, kedy najmä takým spôsobom sa útočí a vchádza do mysli mladých ľudí a to je nebezpečné pre spoločnosť aj 2020. Chcel by som silnú opozíciu, silného lídra v opozícii, či by ho spojil Andrej Kiska o ktokoľvek, ale chcel by som konečne odbornosť diskusie. To je môj sen v politike, pretože neviem niekedy, s kým mám rozprávať v opozícii. Jeden deň je v tej strane, druhý deň je v tej. Križujú sa, jeden deň rozpráva jeden také hodnoty, ďalší také. Neviem, ako by chceli vládnuť. Takže by som chcel povedať jasne a dôrazne, že po vypočutí ministra obrany, keďže aj ja som nedisponoval všetkými informáciami, mu vyjadrujem jasnú politickú podporu. Tak ako som bol hrdý, že prijal ponuku byť ministrom, som hrdý, že vstúpil ku mne do strany. Avizujú to aj ďalší naši nominanti.
Verím, že časom presvedčím ľudí, že náš úmysel je dobrý a úprimný. Rezort obrany má za sebou množstvo úspechov. Možno o tom reportáže nerobíte, ako sme zachránili lodku Trenčín. Možno nevnímate, ako sa zachraňuje a budujú sa zariadenia na vyslúžilých vojakov, ako sa dávajú dokopy iné područí organizácie Ministerstva obrany, ako sa robí koncepcia prezbrojenia. Ale som rád, že sa niečo robí. Všetci ste sa čudovali a boli to super reportáže, že zmizli náboje armáde. No ale ktorý štát dá strážiť svoje muničné sklady súkromným SBS-kam? Ktorý? Naša armáda je ešte stále pred veľkým kolapsom a ja sa snažím za ten rok a pol ju oživiť, povzbudiť. Samozrejme, prebiehajú výberovka na ten základný pokyn, ktorý som dal, a to je, aby každý vojak mal konečne poriadnu výstroj, výzbroj. Ale vo veľa veciach sme zaspali, pretože pri určitých obstarávaniach v režime obrany je veľký problém s tým, že zákon o verejnom obstaraní pri týchto veciach je veľmi zložitý, nejasný a nepoužiteľný. Chcel by som ale jasne povedať, že procesy týkajúce sa 8 kolík boli vkomunikované s Úradom pre verejné obstaranie. Počuli ste o európskych inštitúciách, o Vestníku a o ďalších veciach. Ani z jedného diskusného príspevku v sále nevzýšlo nič iné odborné, ktoré by spochybňovalo proces a postup. Na záver poviem ešte raz jednu vec. Je ľahké byť v opozícii, strieľať od pol pasu, kritizovať, nadávať, kriminalizovať. V poslednej dobe, musím povedať, z úst opozície zaznievajú veľké vyhrážky. Verím, že to prestane. Pretože je to aj o úcte k štátu. My sme veľmi krátko dosiahli svoju štátnosť, máme ju 25 rokov. Učíme sa vzájomne fungovať, ale musíme sa naučiť v určitých veciach držať spolu a povedať si, že to je dobré. Takže chcem oceniť zmenu názoru niektorých, ktorí zvolávali túto schôdzu. Musím povedať, že aj keď ma chceli odvolávať za listové tajomstvo, prišli a podali mi niektorí opoziční politici ruku, mne sa stalo to isté. Takže ak táto schôdza poslúžila tým, ktorí len googlili a porovnávali jablka s ruškami cez internet, pretože nákup obrnených vozidiel nie je nákup Mercedes S, ani to nie je ceník stanovený na Facebooku, ani na www stránkach. Ďakujem tým, ktorí tú schôdzu mysleli úprimne. Ale zamýšľam sa nad tým, prečo neboli v sále tí, ktorí sa tvária odborne, ktorí stále len urážajú, hľadajú vo všetkom zlo. A nad tým sa zamyslite aj vy iní, ktorí máte iný politický názor. Prečo niekto stále vyvoláva konflikt, hádku, prečo stále kriminalizuje. A stále hovorím, že toto nie je cesta pre Slovensko. Ja som to v Slovenskej národnej strane mal. Jasne som definoval, keď som sa stal predsedom, že zlo musí preč, že musíme držať spolu, že musíme pozitívne riešiť problémy a musíme pozitívne pôsobiť na ľudí v okolí. Áno, dal som sa minulý rok vtiahnuť do účelových hier. Za ten rok a pol, aj z úcty k mojej rodine, aj k mojemu zdraviu, som sa veľa naučil, preto nebudem na osobné urážky niektorých ľudí reagovať. Je mi ich ľúto. A verím, že časom aj oni pochopia, že to nie je správne žitie. Ďakujem vám.